Čokolí 3 je miner a dávno zase začali trocha nám a mi vyplo natáčanie. Ten problémis. No, vyhrali sme. No, Petit ten Fanten bol murder. Je to na turbu a tokom dá, čo je teraz. Ale už prešla. Ako ešte na konci, ešte keď to budem upravovať toto video. Tak, asi to bude, ešte tam pridám tam hudbu nejakú, ale nevadí. No ešte presne tam pridám, buď to strihne a niečo také. Keď to bude strašne dlho trvať. Nebude murder, stavím sa. Ja som to vedel. 7% na to, že by som mal murder. Je moja obľúbená mapka. Ukážem vám najlepší skrýž v tejto mapke. Mne sa veľmi páči. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Lebo tieto skrýši toto nie je. Tieto skrýši som to skúšal, ale vôbec ma nikto nenašiel. Tuto garáž, no. Asi schovať tuto. Tuto mám ten nikto nenašiel. Tak to pozerám. To sa pozriem a to ma nikto nevidel. No, tak ma nedodpadal, ale akože predtým ma nikto nedodpadal. Ten problém, že dneska boli asi lepší murder. After killer, hej, to už napísali do chatu, to ja niekedy robím. Keď som ešte hrával Minecraft a hral som murdera, tak tak som tej písal, keď ma to zabila, zistil som, kto to je, tak som vždy písal do chatu, že nekoho meno a killer, že murder, niečo také. A tak. A to sme vyhrali. Hej. A neviem, či to vtedy pozrel si ten komentár, čo som. Ten chat. Tak. Ten chat. Tak asi, ten, čo si to nepozrel, tak ten bol... Tak ten mal smolu, lebo nevedel, kto je murder, lebo som to písal do chatu niekedy. Tak napadlo také švindlárstvo. Málne napíšem do chatu, kto to je. A to je tak. Teraz zase budeme za 3, 2, 1, teraz. No, a my to. Innocent.